Teda, páni, prepáčte, naozaj prepáčte, že včera sklamal som vás, veľmi som vás sklamal, viem. No, napríklad teraz. Neboli preskakovaní, bolo to, to už viete. Teraz som vás sklamal, že nebudú hry. Ak tu pec, chápete? Totálny debil som ja. Nebojte sa. A do komentárov hlasujte. Hlasujte už, lebo žiadne hlas tam nemám. A dúfam... Počkej. Ja som to pozoril na svoju ponožku. Ešte tam nie pavúk. A ja vám slúbim, že v piatok, že naozaj v piatok to bude. Tie hry. Hej. Hlasujte v komentároch. Hlasujte Skate 3, neviem, či to natočím, hlasujte GTA 5 Experimenty alebo Stunty. Lebo čo ja viem, nejaký oni, že proste dáte mi nejakú úlohu, kam mám ísť, čo mám urobiť, čo som ešte nevedel, čo je v GTA. Alebo nejakú strieľačku Blank Synth. Strieľačku Blank Synth. Tu som nepovedal, tak ten dostáva takých 50 bodov. A to je moja najobľúbenejšia hra, furt ju hrám, furt. Ja aj na PlayStation 4 a tak. Dobre, ďalšie hlasujte za CSGO, hej, CSGO. Neviem, prečo by tak seká kamera, ale to je jedno. Možno vy to nevidíte, alebo vidíte, neviem. Dobre. A ja sa už s vami... Počkaj, že som chcel niečo, som sprostý. Hlasujte ešte za nejakú, napríklad, kreatívnu hru. Čo ja viem. Napíšte mi do komentárov, prosím, čo mám natočiť. Ja vám poviem, aké hry mám. UFC, to je box. GTA 5. Tam môžem všetko čo. Stunty tam môžem. A experimenty. Ale ďalšie je... CSGO. To určite poznáte. Určite sa pozrite a dajte like, odber. Určite si to pozrite, je to perfektné video. A... máme ešte Blank Seed, to je tá strieľačka, ktorá som hovoril pre chvíľou. Potom tu je ešte... Ninja Gainet, to je tiež. GTA 5, ale ninja ste. Potom mám 6... FIFA 18, FIFA 14, FIFA 19. A FIFA 15. Dobre, potom je FIFA 12. Dobre, potom je 11. Totok. Ak sa to volá? Ak sa to volá? Horror. Horror mám. Red Dead Redemption. Taká to je nejaká iná hra. Ja ju mám hlavu, chcem si už objednať. Horror. MC sa to volá, neviem čo je MC, to je jedno. Horror MC. SCP. GCP. Dúfam, že poznáte tú hru GCP. To je taká potvora, ktorá keď zbliknete, tak sa na vás pustí, hej. Ale potom máme... Dobre. Teraz. V piatok čakajte už hry, dobre? A teraz hlasujme. Doma, aké miesto. Dobre. 10. miesto má FIFA 19. FIFA 14. Hej, FIFA 14. Druhé miesto... Sakriš! 9. miesto má... 9. miesto má... Blank Synth? Viem.
že je to dobrá hra, ale proste dávam tomu toľko to. Tretia je... 8 je... CSGO, potom 4. Je... 7. je... Crash, tu som ešte nepovedal. Potom 6. je... 6. miesto má... 6. miesto obsadila hra... táto Skate 3, lebo to je moja najobľúbená... Nie. Skate 3 nie, lebo to je moja obľúbená hra. Ja dojdem zo školy, načarbem si... Toto, jak sa to volá? Úlohy. Nenačarbem a dorobím. A... pustím sa na Skate 3. Dobre, potom... 5. miesto obsadil... obsadila hra FIFA 18 na 5. mieste. Na 4. miesto obsadila hra FIFA 19, hej, a na 3. mieste obsadila hra Horror MC. To je tiež dobrá hra, Horror MC. Tam mám čiel, tam mám snaháňa, neviem, taká, také potvory, viete, také... je to vo first person, samozrejme, každý horror musí byť vo first person. Tej to není strašidelná. Dobre, na 2. mieste obsadila hra Skate 3, ktorú veľmi mám rád. A na 1. mieste je GTA 5. Samozrejme, GTA 5 je na 1. mieste. Hej, dobre, už nebudem zdržovať a piatok čakajte video, možno aj dneska, no točím video, takže dneska nie, zajtra a piatok už čakajte tie hry, dobre. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a keď sa vám nepáčilo, tak dislike, v popisku máte všetky moje veci, hry, trička a tak ďalej. Dobre, v popisku máte úplne veľa, všetko. Aj môj setup máte v popisku niektoré veci. A môžete si ich na internete objednať. Dobre, ja sa už s vami rozlúčim a čaute!